Vy ste tu odohrali zápas aj s juniormi Spartaka s rovnakým výsledkom. Aký rozdiel medzi týmito dvomi zápasmi alebo tými dvomi týmami by ste vy videli? Myslím, že ten predchádzajúci zápas, keď sme hrali s vašimi juniormi, možno bol ten prvý polčas trošku lepší, kvalitnejší, trošku sme viac kombinovali. Druhý polčas po tomu zastavu 2-0 sa nám tá hra až tak nedarila. Myslím si, že dnešný zápas bol trošku opačný. Super, samozrejme, aj s výhodou hneď prvého gólu. V úvodných minútach potom prebral hru, prebral priestor. Dá ďalší gól. My sme prvý polčas trošku osmelili. Aj napriek tomu, že sme dostali zase tretí gól po zbytočnej chybe. Hráč, ktorý nastúpil pri odstupávaní lopty. Myslím si, že niektoré kombinácie a niektoré herné situácie sme zvládli aj v defenzíve v poriadku, aj v medzihre, ale v koncovke sme stále. Takže vaši hráči splnili to, čo ste im naordinovali, alebo niečo sa im nepodarilo, tak ako ste mali predstavu byť? A som predstav, že neinkasujeme toľko gólov, koľko sme inkasovali. Na druhej strane, ten systém, ktorý sme začali hrávať a ktorý musíme hrávať aj kvalitnejších súperov bez nejakých nakopávaní a dlhých dôb, už bol znateľný. Ja si myslím, že toto je tá cesta, ktorú by sme mohli ísť a tento zápas to aj určite ukázal, len musíme stiavať. Musíme sa od tých dôležitostí v prvom rade dostať a potom aj zaujíčiť.